Vážení priatelia fotografie, vítajte na vernisáži ďalšej výstavy tu v našej galérii Region-Art. Tak nejako to v tomto roku vyšlo, že sa už po druhý raz vydávame na ďaleké cesty. Takže vítajte na palube nášho lietadla, pripútajte sa, štartujeme. Výhody. Žiadne riziko, žiadne poplatky, letušky a ste vám preškolení, príjemní a prihovárajúci sa v rodnom jazyku. Ciele: Barma, Bangladeš, Vietnam, Laos, Kambodža. Na palube vás víta kapitán, prievidský fotograf pán Dušan Valovič. Zavítame do krajín, ktoré sú nám vzdialené na tisícky kilometrov, ale okrem tej priestorovej vzdialenosti sú medzi nami aj veľké kultúrne rozdiely. Rozdiely v hodnotách, vo viere, v spôsobe života. Napriek tomu ľudia, ktorí žijú v týchto krajinách a ktorých si o malú chvíľu predstavíme, uvidíte ich na fotografiách, majú rovnaké alebo podobné úsmevy ako vy, majú rovnako krásne deti, ako máme my, majú rovnaké podobné prednosti i nedostatky, ako máme my. Téma multikulturalizmu, a teda spoločného života viacerých kultúr, je ťažkou témou v súčasnosti. Témou, ktorá nemá jednoznačne pozitívne odpovede.
Ázia je kontinent, kde sa raz vo väčšej, raz menšej zhode žije veľké množstvo kultúr. Spomeniem len tie najväčšie: moslimovia, hinduisti, budhisti a tiež kresťania. Prináša jej to ohromujúcu farebnosť, pestrosť zvykov, ale aj množstvo konfliktov. Ale my sa dnes chceme na 5 krajín Ázii pozrieť pohľadom, ktorý ich predstaví cez ich prírodnú a kultúrnu osobitosť a krásu. Autor, fotograf Dušan Valovič, sa vyslovene zameriava na pozitívne vnemy, čo je v týchto krajinách pre nás, Európanov, veľmi cenné, pretože sme naučení ich vnímať skôr cez akcentovanie sociálnych problémov, konfliktov a strádania. Ešte raz teda vítajte na našej cestovateľskej výprave. Cíťte sa dobre, o malú chvíľu pristávame. Že až mi tie zimomriavky behali po chrbáte a aspoň takýmto spôsobom som sa mohol preniesť do krajín, ktoré asi nikdy nenavštívim sám. Nie preto, že by som bol pohodlný, lenivý, alebo že by som nechcel do juhovýchodnej Ázie letieť, ale tiež tak trošku fotím, tiež tak trošku cestujem a ja som si vybral úplne inú destináciu a to je Európa. Nie preto, že som pohodlný, ale si hovorím, že vždy je tu niečo nové objavovať, takže asi toľko úvod. Teraz by som mal povedať niekoľko slov k fotkám, ale keďže Leo tu už naznačil zmysel našej debaty, ktorú sme mali cestou sem, samozrejme sme spomínali aj ten sociálny systém, hej, nie len tú elektroniku, ale ja nie som až taký veľký pesimista, ja som skôr optimista, ja hovorím, že nie technika je na vine je človek. Takže tu zase môžem povedať len to, že za tie 3 roky, ako sme boli na predchádzajúcej výstave pána Valoviča, tak musím konštatovať obrovský posun vpred. To sú fotografie, za ktoré sa nemusí hanbiť človek, ktorý fotí roky pre National Geographic. To sú fotky, ktorých idete na doraz a jednoducho sa hovorí, že boli ste síce v tej krajine, navštívili ste ju, ale to je všetko. Ale Dušan Valovič ponúkol niečo viac. Ponúkol nám kultúru navštívených krajín, ponúkol nám ľudí a bol tak blízko pri tých ľuďoch, ako mu len jeho objektív dovolil. A v tom je obrovská sila jeho fotografickej výpovede, jeho fotografického umenia. Mne sa páči, že každá jeho fotografia je technicky dokonalá a kompozične vyvážená. Vidieť, že má obrovskú prax za sebou a myslím si, že vy všetci, ktorí ste tu, mali ste tu možnosť stretnúť sa s jeho prácou v minulosti, lebo vám určite fotil buď svadbu, krstiny alebo nejakú inú životnú udalosť, na ktorú ste hrdí a myslím si, že svojou účasťou ste vyjadrili to, ako si tohto človeka obrovsky vážite. Ja som ho pred 3 rokmi ešte nepoznal. Dnes som rád, že tohto priateľa mám a ja, malý cestovateľ, fotograf, sa budem môcť učiť od tohto veľkého fotografa a cestovateľa. Ďakujem veľmi pekne vám a
ale hlavne Dušanovi, že mi sprostredkoval tento krásny svet juhovýchodnej Ázie. Takže, vážení priatelia, dovolte mi, aby som v tejto chvíli poďakovala nášmu dnešnému vystavujúcemu autorovi, pánu Dušanovi Valovičovi, nielen za túto výstavu, ale aj za naozaj profesionálny prístup k jej príprave a realizácii. Môžem povedať, že prevzal na seba pri príprave tejto výstavy tak veľký diel práce, že sme sa s tým ešte za existencie našej galérie nestretli. Takže pán Valovič, naozaj veľká úprimná vďaka. Želám vám, už to tu zaznelo, veľa ciest, tak ja zaželám veľa šťastných návratov z týchto ciest a veľa bohatých fotografických pôvodov. Všetko dobré. Prosím o slávnostný prípitok pani doktorku Silviu Maliarkovú, vedúcu odboru medzinárodných vzťahov a cestovného ruchu Trenčianskeho samosprávneho kraja. Vážený pán Valovič, vážená pani riaditeľka, dámy a páni, ctení priatelia umenia, ďakujem, že sa mi dostalo tejto cti práve v tejto chvíli s touto čašou predniesť prípitok, pretože vnímam to tak, že sa nachádzame tu a teraz na jednom úžasnom priesečníku. Čo sa týka miesta, sme v prežiarenej, nádhernej, modernej galérii nabitej krásou, a čo sa týka času, babie leto je niečo úžasné. Teraz by som chcela veľmi jednoducho popriať autorovi týchto krásnych fotografií veľa zdravia, ale aj všetkým tu prítomným fotografom, pretože vždy, keď je výstava v nejakého fotografa, fotografov je tu veľa. Ale toľko fotografov, taká koncentrácia na meter štvorcový, aká je to v tejto chvíli, no tak to je tiež niečo obdivuhodné. Takže aj pánovi Valovičovi, všetkým prítomným fotografom a vám, dámy a páni, všetkým na zdravie.